Takže ja vás vítam u nového videa a toto je tak narýchlo, lebo rematch bol zapnutý na 24 hodín, keď neviete, lebo Paríž vyhral proti Inter Milanu a som tu s týmom. Čaute. A asi neviem, či stíhame, neviem koľko hier stíhame, poďme na to. Áno, chceme ukázať, že čo to vlastne bude za hru, vychádza 19. júna. Ja som chcel iba povedať, že keď z tejto hry chcete viac videí, tak mi napíšte do komentárov, že si ju mám kúpiť. Ja si ju kúpim a môžeme A samozrejme ja tiež môžem kúpiť, keď tak si Adam kúpi. Takže je to na vás, či chcete vidieť pokračovanie tejto hry. Táto hra, no aktuálne je 13:43 a tento beta testing končí o 14:00, čiže máme len 15 minút. To bude tak na 2 hry. 6 minút, čiže to mám... Mohli by sme stihnúť nejaké 2 hry a ešte tretiu by sme mohli stihnúť zapnúť. Ako uvidíme, jak nás to pustí. A tak dúfam, že sa nám podarí čo najviac hier zahrať. No, super, ten typek super nahral. Ja nechcem mať iba gameplay z branky. Počkaj, už strelia. Dobre. Ja sa potom s tebou vymením, keď tak. Hre. Však keď nedáme za celú onú hru gol, tak... No tak máme dobre, žijem. Domoj to laglo vlastne, ale už som videla, ako sa teleportoval. Dobre, ja si porobím hráča a ten typek je AFK, neviem čom, ale dobre, mu to nahrám. A typek nahraj ty, Dilino. Kamu, ty si debil, však nahraj kus. Tak kamu. Ale, dobre, nevadí. Prosím. Musíme dať góla, musíme to vyhrať. Áno. Ja by som chcel vyhrať hru, keďže už to budú moje posledné hry. Streli. Ty vole, skoro. Nevadí. Dobre, ja som to zblokoval, ty poznaj, rýchlo. Oni nevedia sa, oni sú takí zlí, že sa nevedia ku mne dostať. Pozri, teraz sa dostali. A už prvá strela na Adama a vychytalú. Ja som proste v tejto hre najlepší brankár. Hej. Mal som dať do druhej strany síce. A ten typek nebol. Aha, myslíš do brány. A on iba strieľa. Mali sme v pláne dať livestream, ale potom sme si hovorili, že chceli sme si to aj natočiť. Je to populárne, preto to točíme, aj to. Áno. Ja si tiež akože budem strieľať, keď on je debil. Dobre, ako nahrám, nahraj. A však More, on strieľa. Ale skoro. Ako peknú dal, len on, keby nestrieľal. Ja už si chcem zahrať. Ľudne ťa vystredám potom. Poď, gol. Ty vole. A musel by som dať čo také povedať, ale ako... radšej nie. Adam, choď aj z brany, ja idem do brany. Aby ste mali trošku gameplay, akože videli gameplay. Ja som kol. Jak mu sa vystrieľať, to ty si dostal gol. Nevadí. Dobre, vieš, že také po zemi ksičí, to proste viete, čo sa potom deje brankár, ale... Pozrite, tento gameplay je odo mňa, hej. A ten typek kebyže vie aj dať čo nahrať, no. Áno, keď budete hrať túto hru, odporúčam mať aspoň 3 kamarátov, lebo títo randomáci sú nubáci, fakt. No, akože vedia kľúčkovať, nevedia. Ktorí vedia túto hru hrať. Im to je jedno, oni ani nevedia, alebo im to je úplne uprdele, že majú nejakých spoluhráčov. Oni solujú proste, no. Jaký rainbow flick, pozrite, aký gol dám. Škoda. Chcel by som, aby aj ten typek išiel do brany a... To si nechaj gól, alebo dať co. Mohol by dať gólákom a on versus golman, ale tá golman je dobrý. Čo nahraj? To je... Mohol dať X-ko napríklad. Tento človek, to je mimozemšťan. Keby ste chceli vedieť aj ako sa tá hra ovláda, tak nám napíšte a potom keď... Hej, my vám to vysvetlíme. A poviem vám, že ako sa kľúčkuje, ako sa reboflikuje, ako sa dáva taký padáčik. Môžeme urobiť aj tutoriál, keď chcete, ale musím si prvé kúpiť tú hru. No. Škoda. Máme 30 sekúnd. To sa dá ešte. Škoda, že sme nedávali góly, ale ten typek, pozrite čo robí. Týchto randomákov my neznašame. Oni proste nikdy vám nedajú. On dal gól? Ale kamo... Vybehujem. Môžeš... Ty ma chytaj. Ešte jedna naspäť. Poď. Áno!
jaký klač, 1 sekunda do konca. Že by sme to otočili, akorát by som bol, kebyže budete vidieť win na tomto videu, lebo to by bolo... Sorry, Adam, že som nenahral, ale mal som proste... Ale dal si gol. Pozor. No a keď ste nevedeli, tak ešte predtým, ako vyhral PSG, tak bola 3-dňová vlastne beta test. Bola aj viac, nie? Či? Aha, nie. 92 hodinový beta testing a ako baví ma táto hra. Výborne, Timo. Ti nahrám, no tak nenahrám, lebo táto hra je sračka. Nie, tie nahrávky sú sračka, výborne. Tak ti to nahrám radšej, lebo to je sračka. Ono pravým tlačidlom dajte po zemi, lenže tam je ten problém. Vyhrali sme, let's go. Dobre, ešte stíhame ďalšiu hru. Ešte stíhame a keď akože po tejto hre a ešte nebude 14:00, môžeme teoreticky stihnúť zapnúť hru. A možno ju aj dohrať, lebo podľa mňa to tak bude fungovať, že oni o 14:00 vypnú matchmaking, dohrajú sa tie hry a potom vypnú servery. A prečo tu typek hovorí? Tak ja si ho mutnem, lebo... Ja mám. Lebo ma to tu bude ešte nejako... otravovať. Aj ty si vypni Adama, lebo to bude... Ja už mám. Dobre, ďakujem. Nevadí. Kámo, chcel som čo povedať, že to je... No ale nie. Nevadí, to vystihneš. Nie. Nahraj mu. Tak ako ja by som i nahral, ale prečo ten typek, jaké by mal pivo v more? Kámo. On dá gol. Zadám. Musíš. Áno! Ja som vedel, že on dá hore, tak ja som ostal v brane. Inak keď viete, prečo som furt prvý v brane, je to jedno, či hrajeme proste všetci kamaráti, alebo s randomákom, ale proste som vždycky prvý. Vždycky som prvý v brane. Podľa mňa preto, lebo si dobrý. Asi hej. Ale nie, nebol, keď sme hrali so Samom, tak som nemal toto. No, tak to je asi random. Ja zoberiem to. Au. Sorry. Kamo, ja neznašam, keď sa ti odrazí od steny. Pozor. Nice. Typek tu máš. No ten typek. On je taký, on nevie chodiť podľa mňa v tejto hre, nie akože kľúčkovať ešte. Zbytočne som utekal. A ty mu nemám staminu. Sorry, nevedel som. A máš? Nemám. Čo robí? To je akože... A ten typek je ešte horší jak tamten. Dobre, ale on nevie streľať, kľud, oni nevedia ani kde bránka kam. Krásna. Pozerajte na moje kľúčky teraz. On nevie, kde je server. Skoro. On dal gól, let's go. Pekne. No, že táto hra je fakt sranda. Ako zo začiatku to je také, že vás to možno trošku bude nebaviť, bo budete prehrávať, sa budete učiť vlastne hrať, ale potom to už je sranda, keď viete dávať góly a tak, takže... Za mňa dobrá hra a je to... Síce 3v3 sú najlepšie na tejto hre, lebo napríklad 5v5 tam... Tam je chaos. Neviem, sorry Adam, že som... Alebo nie sú to tie ihriska väčšie? No práve ja si myslím, že nie, mne to príde, že to je také isté. Áno, som mal slajnúť, no. Ale nemal som bar staminy, neviem či... Soft, čo robíš, dobre? Mi nahral. Ale ja som to Kámo, ty si čo prečo popod nohy, kámo? Ja som to nespracoval, to je moja chyba. Čo robí? On instantne strieľa, prečo nenamiera si? Lebo on asi omylom dal. Poď, zaberi ju. Nice, Timo. Bomba! Gol. Dobra. Let's go. No, ono tu funguje tu také, že mercy rule. No a to znamená, že keď vyhrávate o 4 góly, tak vlastne ste instantne vyhrali, hej? My teraz je u nás 3-0, čiže keď dáme 4-0, vyhrávame o 4 góly, pripočíta sa nám instantne win. Ja to hovorím tým, ktorí to vlastne nehrali, takže sú také veci, také gameplayové, čo by ste akože mali vedieť. Prvé ti nahrá ti o stenu a potom ti nahrá kde kamo do riky. A ja som debil. No teraz vlastne tým, že sme dostali gól, sa porušila tá mercy rule a musíme dať 2 góly ešte. Tak ja som tu voľný jak hovno, poď. Ty si kamo voľný jak šľak. Poď. Škoda. Behaj. Prdeli. Nice.
Timo, teraz. Poď, spracovanie, kľúčka, bang, áno. Nice, výborne. Je to dobre, lebo je to dobre spravené, lebo napríklad keď hráte proti úplne nejakým noobom a tu není forfeit. To znamená, že to je dobre spravené, že síce nemáš forfeit, ale keď si noobak, ten typek je. Proste ho rozbieš. Ten typek, furt, jak je ten typek v brane, tak dostaneme gól. No a on ani sa nevie házať, podľa mňa. On má v tom chaos. Čo sa stalo? Nevychádzaš z brany zbytočne, lebo ako je to 4-2. Nahraj keeperovi. Ja dám gól. Chcem ti uveriť. Dobre, ale naraz som aspoň tému soft, ktorý ani nevie strieľať. Nič som nepovedal. Typek rozohral, ja už sa pripravujem do brany. Dobre, jeden typek stojí, čo už ne. Výborné. Okej. Nech sa páči. Nie! Jak sa to hraje úplne, že ľahké sa to naučiť. Ale toto bol pekný gól, musím uznať. Ale to je tak smiešné, toto avatári. To si proste viete vyrobiť vlastného typka. Pozrite na ňo. Má ružové vlasy a... No proste... A ten typek nevie, kde je sever. Nahraj. Tak nahraj more, ty líno. Adam, tu som. Daj hore. Joj, toto nahrávanie fakt. Kde ide? A Tom je preč z brány. On je prvý. Toto bolo, kamo, to mohlo byť drama, kamo. Kde? Veď to jak? Can you stay in brana? Reálne. Adam, musíme to nejako... Nahraj. Dobre. Ojoj. Však čo tu robí ten typek? Dobre, máš, Adam, pohoda. Ani nechod do brany, je to jeho problém a... No, nehrali sme ináč. Dobre, vyhrali sme, je to proste... Kamo, ale... Nevedia dať ani last shot, alebo daco. Nice, pekne. GG's, tak možno... Koľko hodín? Je 14:01. Tak to... Uvidíme, či môžeme pustiť ďalšiu hru. Takže servery už sú vypnuté a už sa rematch nedá hrať ako ten beta test. Už je koniec, môžem tak akurát zapnúť free play. A môžem tu robiť triky a strieľať na branu. Toto je koniec videa a keď sa vám video páčilo, tak dajte like a odber a čaute.